Także tutaj muzeum w jednym z domczyków. A to tu są butyloczki apteczne, że wraj. To jest lekarskie. Ale wizera to zaujímavo. Także toto są stare domczyki. Staré domčeky a toto to sú vykopávky pravdepodobne z niekdejšieho irkutského závodu. Závodu no, na výrobu skla a všelijakých takýchto okrasných predmetov sklenených. Takže tu napredávajú aj nejaké. Teraz vychádzame na dvor. Dvor niekdejších rolníkov a všelijakých iných. Tuto vyzerá, že aj tu sú zo pár tých pluhov. A toto vyzerá na rybárčinu. Krásne. To neviem, na čo slúžilo pravdepodobne syna. A toto sú také prístrešia, veľmi maličké. Tak to asi. No, tu by to bolo veľmi ťažké pre takých väčších ľudí. Asi tu bývali takí menší ľudia. Ale ináč veľmi pekné. Krásna architektúra. Toto vôbec nie je maľované. Ale je to krásne. Takže presúvame sa ďalej. Takže toto sú nejaké opevnenia, pravdepodobne vežičky opevnenia. A klasické domčeky. Irkutskej oblasti. Tu presunuli všetky takéto domčeky. Toto je taký veľký asi nejaký dom nejakého zemepána. Či čo, neviem. Dobre, takže presúvame sa nižšie a ďalej. Takže tu je ďalší dvor. Taký menší dvor. Naša pani učiteľka. Ďalší domček. Je. Tak toto je príliš na mňa. Toto je na mňa príliš malé. Kako je malinko je. Aj vietnamskí študenti sa musia zhýbať, tak to je už naozaj kohol. Díky. Odev. Kedysi irkutské ženy. To je si nejaký bojak. Можно и рис туда засунули. Да. Кухня. А это, видите, там крынки, самовар, обязательно самовар. Да. Да, конечно. Можно чай? Здесь нет, там можно. Юрский образ. Там будет. Вот такая изба была. Это считалось очень хорошей избой. Правдеподобно тут жил тенто пара. Это нет, это не лампа, это современная охрана. Зеркало. Это охрана следит за нами. Кто здесь? Подожди. Алла, да? Что-то белый. Это печка. Это рушник. Это рушник. Это, ну, как полотенце. Но поскольку он расшит, это рушник. Обычно образа. Чайовар. А этот человек, который здесь жил? Казак? Казак. Казак. Это его друзья казаки. Это он, видишь, бравый такой офицер. Конечно, конечно, да. У него было вон ружье какое. Да. Тут все, знаешь, было по-настоящему.
Так. Вот такая была изба. Takže práve som dostal vysvetlenie, prečo sú tie dvere do domu také maličké, že vraj vždy, keď chádza človek do domu, mal by sa pokloniť tomu človeku, ktorý v tom dome býva, je chaziainom, teda hospodárom. Teda koľkokrát vôjdeš do domu, toľkokrát sa pokloníš hospodárovi toho domu. Takže takto to vyzerá v takom skanzeme vlastne. To je opevnenie, časť opevnenia. Ďalšie dvere, vrátka, krásna dedinka, nádherná. A toto sú naši študenti tam v diaľke. Takže teraz sme v Múzeu tkáčstva, tkáčského umenia irkutského. Máme najmä u nás to, že je tá mašina. Da. Čolnok. Tietuška. To vyzerali asi košele irkutské kedysi. Takto irkutský úbor irkutskej ženy. Gorále. Muž a žena.